Takže ahoj, ja som Defuse a dnes si ukážeme, ako si nastaviť gamepad, aby nám bol kompatibilný s hociakou hrou. Takže stiahneme si Xpader, to je program, a otvoríme si samotný súbor. On nám zo začiatku začne skenovať, či máme pripojený nejaký gamepad, takže si ten gamepad pripojíme. Takže ja si ho strčím do USB portu. Tak, on ho už našiel hneď. A teraz si kliknem na ikonku gamepadu a dám si ňu, otvorí sa mi okno a teraz si vyberem obrázok môjho gamepadu, takže ja si ho tu nájdem, ja nemám presne ten môj, ale mám tu taký približný obrázok, ono to nemusí byť presne, aby ste vedeli, že kde máte ktoré tlačítko. Takže ja ho mám tu, že toto je približne ten môj, a teraz začnem. Sticky sú tieto páčky, ktoré môžeme hoci kde, takže si ich dáme a teraz páčku posunieme doľava a hore a dáme na ten stick. Potom druhá páčka, práva, ľavo a hore a znovu si ju tam dám. Potom môžeme D-pad, to je toto zariadenie, dáme enable a dáme hore, stlačíme, dole, doľava a doprava. Tak, a nasmerujeme si ho tam. Potom ideme na buttons, takže si dáme 1, ja mám jednotku tu síce, ale 2, 3, 4, potom ide 5, 6, 7 a 8. A následne potom ešte 9. Tu. Nechce zaznamenať. 10. Tak, som klikol na zlé tlačítko. Tak, teraz ešte stlačím tieto sticky, pretože tam mám tiež tlačítko. Že ho stlačím. Ešte druhý stlačím. A mám tu naštlovaný tickers, to ani neviem čo je, a ani to nemám, takže v podstate mi to netrvá. Kliknem na OK a už tu len v podstate nadstavím. Tu si dám napríklad hýbanie myškou, takže myška sa posúva hore, doľava, dole, doprava. Tu si dám pravé kliknutie, teda ľavé kliknutie, tu si dám pravé kliknutie. Na hre si dám treba tu space, tu si dám shift, zavriem, alebo shift môže byť v kombinácii, tu si dám V, A, D, S, tu si dám napríklad scrollovanie, takže scrollovanie hore a scrollovanie dole, tu si môžem dať napríklad Ečko ako výber, tu si dám escape, tu si dám tab a tu si dám napríklad alt, ten tiež je programovateľný, takže a v podstate ja si môžem nastaviť na hociaké to tlačítko, sem si môžem napríklad E, J, tu si dám G, tu si dám, no, D zrovna nie, dám si tam U, O a tu si dám L napríklad.